Dobrý deň, dámy a páni, dnes mám ďalšie hovadiny s dvomi hostmi. Takže ahoj, mňa už poznáte, vo Robloxe, ako vždycky No. som tu. Patrik, najväčší donator. Teda co? Áno, takže môj stojku s Robuxom. A ešte jeden host, ktorého nepoznáte ani. Tak ahojte, mňa asi nepoznáte, lebo majú bačka v Robloxe. No a Čo budú to budú? tak, tieto hodiny What the fuck, čo je za psa pre Boha? Tak sa... Zdrhám. Taká veverička zabila psakal. ten psákal je až moc na steloj. A túto hru sme natáčali na môj kanál. Takže určite dajte 1 000 000 dislajkov. Áno. A odber. Takže mám 200 minút, idem skúpiť ten najlepší skin na celom svete. Môj. Takže ma sa to nikto nesopuje. Toto. Jedeme sa kouknúť na štát. Počkaj, sa ideme pozrieť. A to bude druhá hra hovadina. Tak máme tu ďalšiu stupid hru, ktorá je úplne retardovaná. V tejto gorile niečo zašíba. Čo tu seletáš? Aj, pozri sa na teba. Rýchlo poviem. Ok, berem taxík, nasadať. Nasadám, hoď. Daj späť, no makaj. Pomalej. Poviem. Makaj. Jo, do reči. Ty Nie, že sa to nestane. Ja som tu celý život. Ja som dedy. Ne, please, what the fuck, čo som s tým taxikou? To, čo je za sovaj. čakám nás v policajtovom aute. Drž chup, Mačej. Paťo, teraz ty šoferuj. Dobre, ja som neviete šoferovať. Ja som šoferovať. Ja som šoferovať. Dobre, ja som ho mala. A plný plyn. Nemám plný plyn, makajme, musíme sa vychypať. Netrafálne to nedostaneme žltý dolár, ale však asi nie. Asi nie, veď ju... To je všetko, čo je o tejto stupenej hry. Sa môže dostať do huby. To je debilina. A teraz ideme s každým zobrať vlastné autíčko. Ja berám sanitku. Ja beriem teda. Dáme si závody? Počkaj, ale ja nemám. Smola. Tam máš. Dobre. Dajme si závody, poďte na čaru. Nie. To ja idem na plato mého... Tak, ja idem na plato Menhalaktela. Sakra, to nevie ovládať. Ťažko ovládá. Idem s ničím Menhalaktela. Tu máš. Už sa to nedá ovládať. To sa nedá ovládať. Na ďalšiu hru, lebo ja to fakt nemám. Posledný pokus. Taká debilina. A Nebudí nečelka, asi nás najmladšia. fajný pokus. A po tomto pokuse, keď to nedám, tak ideme na ďalšiu. Tak ideme na ďalšiu. Posledný A pokus. tu máš bez tejto. Posledný pokus. Mňa sa nezbavím. Takže ideme na ďalšiu. To je taký sa. A máme tu poslednú hovadinu. A to je nejaké dosť.
Bo neviem, čo tu mám robiť, ale mne to je úplne Áno, pustíte sa zviaľ. Áno, lebo tieto hry sa ťažko fakt vyberajú, ak to bude 5 handí, tak to sa na to myslí. To je také ADHD proste. Tento content creators, ale čudujete sa, že som nedal 5 mesiacov video, tak sa mi nechcelo. Bože, sa mi nechcel točiť videa, lebo som na to nemal Nemal som zjahnutia proste, a to bolo napí... Tieto bude mať 10 má zletoval lenivú. 10 zjahnutí, prosím. Lebo toto by sa... Komu, ak to bude mať 9 zjahnutí, to bude zabijom. 10 zjahnutí, prosím, lebo na nič iné nemáme. Nemáme ani na dochry. Dneska ešte vidie roleplay, takže ak to niekto začne, tak bude to pič. No dúfam, lebo za chvíľu ide roleplay. Takže dávajte tie lajky pozorne. Duck. Cock. Fuck. No. Taká sra. Ja neviem, čo tu mám robiť. Come back, get your pictures, kind of features, jebaný. Co ich sa povedal? A toto mi preto to video bolo všele, lebo stočíme cez 8 minút, takže to je fakt, dáme poviem, fakt dosť. Áno, ale tu máš stať, ty chceš sa stráknúť. Lebo ak nie, Ľudia. tak roleplay v živote ideš. No to jasné. Zbijem toto lopatou, tak čaute.